Čaute ľudia, moje meno je Sebi a vás vítam pri úplne novom videjku. Čiže je to Trio Skills, na kanáli Trio Skills to bude a dneska si spoločne s Tuptom, čiže Palo nehrá, si zahráme čo Tupto? Tam, kde sa ničia postele, bedroom. Áno. Čiže vidíme sa už v hre. Takže už sme tu a hra za chvíľku začína. Tuto ako sa dneska cítiš? Či to vyhráme? Vyhráme to? Ja neviem už. Možno. Ja by som rád, keby som to vyhral. Samozrejme, ja som taký skill. Keď to máme pred menom. Tak, Za menom. Ten bod, keď sa začneš topiť vo vode. Bože, a tento tu čorkuje, tento varezák. Varezáci? To Tu sú všade. Tu všade naokolo nás. Potom mimochodom, ak ste nevideli moje Dungeons, jak sa bola tá hra? A sám neviem, aké hry natáčam, ale pokiaľ ste nevideli Dungeons Hater 5, tak si určite kúknite môj kanál a Tuptov kanál bude určite dole v popisku, čiže určite si nezabudnite kúknúť a po prípade dať like na všetky videá. A môžete dať aj odber. Takový kód. Kidink. No otvor sa ta, nie? Dobro, čo si stíkol? Ja kupujem jablčko. Aha. Jablčko zelené. Teda červené, Minecraft. Minecraft. Uj. Trošku som si grdol. To vystrihnem. Ja to mám zo stredu. Tuto mrdacou paličkou, mrdacá palička for everywhere. Padni! Ale on má antiknolbek, ja som ho zhodil. Ale kurva, papíja. Padni. What the fuck? Baby, to takhle dá. What the fuck? Vidíš? To ja som mi zničil postel, videl si? Ja som na strede a... Jak som vyrečil, jak som ping-pong mod activated? I'm hapal. What the fuck, jaký lag? I'm dead because I broke his... Modrým. S tvrdým I. Si napísal? Aha, pozri si. Vidieť skin s tvrdým. Yeah. Take a bomb down. Ty píšeš diktát. Ty kokos, však ja tak... A few moments later. Bože, what the fuck, aké latý. Zapínačku. Ty horšie píšeš one, než ja diktáty. Peťka. Ne, na trojka. Ja. Kurka! Aj, štvorka. Máš plné trenky? Nie, mám poloprázdne. Tak, jak som ho zadil? To je švrak. Náhoda? Ja myslím, že Filip schudol. To musíš vystrieť. Čo to? Ako sa sem dostal? Však on má pol kilauru, what the fuck? No, a to ti iba teraz došlo, že tu niektorí chalani majú kačky. To čo je? No aspoň ten žltý ich znič, prosím. Jo, zničil ich, dobre on. No, zabijem ti mámu. Ty Bobrík. Počkej. Bobrík! Ty Bobrík, roztomilosti, ja som ho zabil, to je hacker. Niekto im znič. Vordenik, ty kokos, jaký to je môj osobný strážca. Kristian 051105, Kiko, že si to ty? Kiko Dojčan, ten tu zase zapol. Minecraft, kokos. Minecraft, sekací panáčik. Minecraft, hra na tie bloky sú proste, jo!
Matilda. Tak si vedomí, že to stačí iba taktika mrdaca palička, zhádať z mostu a to je všetko. A vyhrať. Každý dávo na noc sa vybije. Tu som sedel, tu som hnil, hovno som sa naučil. Jak sme ich vyrektili zelených. Bože, to sú také lagy serveru, že ja idem na miesto a potom ma to poletne niekam úplne dopreš. Je to červený mal. On má kačku, mačku, pačku. Dá. Ej, čo je? Máš znova plné trenky? Nie. Tanier. A cibuli mám tanier. Papare. Call of Duty Modern Warfare. Papare. Parpare. McDonald. Dneska tu s nami není Palo, lebo Palo bol veľmi unavený. Ja už som to hovoril. Aha. Ale tak druhýkrát sa to musí zopakovať, to je jak škola. Alebo podľa mňa, toľko tebe sa asi nechce natáčať. On je leňochod. O kurka, tam nejaká modrá ona. Prostitúctvo. Ja. Modré prostitúctvo. Kedy pídi, lemon skvídi. Pozor, tuto. Čo idem? Čo je, máš plné trenky modrý? Chod to preč. Zabij ho. Počkaj, mu vzal úplný knotback out. Áno, čak, keď máš explozívnu! Čak jasné. Vieš, Taj. what the fuck? Máme obsadený stred. Nice. Poď aj ty. Vieš, kebyže aspoň mám brnenie a meč. Aha, tak si niečo kúp, nie? Niečo na seba. Tankujem. Tak všetky 3 postel som zničil, ja som nice. Ne, ty si redov nezničil. Ja redov ne, ale dopomohol som úplne dobre. To sú ready dready. A ideme na to. Ideme ich vyšrektiť jak kalamáre. Ja ťa odúdim ako párečky do hotdogu. Ja odúdim pekne. Jak do Filipa. Hajde, ja ich odúdim, tomu ver. Čo ich dáš vychudnúť, alebo čo? Máš plné brucho? Ty máš... Ale on má kilauru. Ale že? Palák, Pes to ak ťa zabije, tak... nezabil ma, ale má kilauru, to je vidieť. Však on sa pozrel úplne kde ide a on je... A išiel si svoje No. proste. Filip, ty si mu niečo poslal. Nie. A možno dáme do popisku aj kanál nášho kamaráta Double11, možno. Nie, nedám. Je to... No, aj keď asi nevieme. Nebudeme mu tu robiť reklamu. My nie sme Dakar SK. Lebo my tu nie sme iba pre komerčník, ale my sme tu pre Slovenskú republiku a vládu! Matilda pre teba zdarma. Samozrejme sme tu pre peniaze. Pijam. Aha, bieham. Pekabalalač. Oget šreektino. Ja som jednou zabil Matildou! You just say. Oh, what you gotta sense now. Cause it's you do what you say. Ideme ich zabiť. Okurket. Nestrieľaj tu do mňa. Ty malá okurket. Ja iba vidím tie šípy. No, tak nechceš ani vidieť. Keď tankujeme my v Slovnafte. Lebo keď žereme my každý... v Counter-Strike. Tu sa úplne ináč mierí ako v Counter-Strike. Počkaj, kde je tá červená socka? Neviem už. Hej ľudia, napíšte mi, kto hraje Counter-Strike. Zahráme si spolu a budeme kamaráti. Taká reklama proste. Počkaj, aj by uni! Matilda na nich! Nie, Matilda sklamala! Matilda failet! Kraken, nie! Matilda failet.
kurket. To už je tak petardovanie, Matilda Failet. You have been banned from the okurka. You have been banned for Matilda Failet. Matilda been banned. Vieš predstaviť taký ban? Tankujeme my. Každý Filip schudol, lebo keď jazdíme tak, keď Filip povie, Pozor, copyright screamen. Copyright screamen Deutschland. keď jazdíme my, každý Filip Kto to nadáva? minžuje, lebo keď jazdíme tak, Ako to my najhoršie vieme. no copyright songu, lebo my si to môžeme dovoliť. Tak teraz ideme obrovský a tak, neviem prečo mám tak málo HPčok, ale riešiť to nebudem. Gare tam, A few moments later. vyšli v čokoláde, Filip námi, dobre. Ne, tak ho zohrej všade. Keď sme sami, som tak rád. On je zástavka do neba. Nápis som s tebou sa nemusím. No blbé, no. Is Allahu Akbar. Allahu Ja som Akbar. skoro podkopal svojho. Čakaj, ja sa tam podkopať nechcem! On ťa fakt podkopal? Hej. Easy noob praktiky easy. Ty on to strieľa! Kurník. Debilný varesi. Jo, lebo už len dvaja, čiže... Kto mne sakra podkopako? Dick. Ty. Podkopak. Podkopakov. To čo je za slovo? Podkopak. Najlepšie slovo roku 2015. Podkopak. Význam, dvojbodka, neznámy. Tak ti to, on ide na nás zo stradu. Ide z pokraji. To je hacker! Tupto reč. Bacha, jde na dva. Bože, on ani písať nevie, ty kokos, ako on, že bacha, jde na dva. Čo go zabí? No, vyhrali sme. To fakt? Jo. Áno. Pekne mi, kto my sme to dali, GG! Čaute, ja sa lúčim. Ľudia, toto je koniec videa, ak sa vám páčilo, zanechajte like. Obidva kanály budú do popisku, čiže môžete dať určite like, odber. A my sa s vami lúčime a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!